Vítajte na tlačovej konferencii zamestnávateľov v aktuálnej situácii v súvislosti s energetickou krízou. Informovať vás budú prezident Republikovej únie zamestnávateľov Miroslav Királ Varga, prezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Tomáš Malatinský, prezident Asociácie priemyselných zväzov a dopravy Alexej Beliajev a predseda združenia miesta obcí Slovenska Branislav Kreger. Na úvod odovzdám slovo prezidentovi ERUZE Miroslavovi Királbergovi. Dobrý deň, prajem. Dámy a páni, ďakujem, že ste prijali pozvanie na naše stretnutie. My sme sa v týchto priestoroch stretli s niektorými z vás, ja ako reprezentant ERUZ, 13. septembra, kde sme na túto tému rozprávali. Myslím si, že každý mi potvrdí môj názor, že tá debata vtedy bola veľmi korektná a nie politická. Bola vedená na odbornej úrovni a verím, že aj dnes z našej strany a z našich úst budete počuť fakty, argumenty a odborné stanoviská. Dovolte mi na úvod, aby som urobil taký rámec k tejto téme z pohľadu časopriestoru a z pohľadu, ako prebiehali naše stretnutia a rokovania s odborníkmi zo strany vlády a ministerstiev, s predstaviteľmi politických strán a kde sme sa dostali so snahou nájsť pomoc v rámci energetickej krízy a ťažkej energetickej situácie pre podnikateľov na Slovensku. Ja osobne prvýkrát som sa stretol na pôde ministerstva hospodárstva, keď vtedy ešte štátny tajomník pán Oravec zvolal stretnutie. Bolo to 26. augusta, kde sme preberali tému, ako pomôcť podnikateľom naprieč podnikateľským spektrom, čiže od malých živnostníkov až po veľkých spotrebiteľov energií. Následne 6. septembra bolo prvé stretnutie na úrovni pána premiéra a predstaviteľov ministerstiev, kde sme zhodnocovali situáciu a dávali stanoviská, ako to vidíme my, podnikateľská sféra, a ako to vidia predstavitelia vlády z pohľadu štátneho rozpočtu, čo je možné a nemožné pre rok 2022 a pre rok 2023. 13. septembra bola tá spomínaná tlačová konferencia ERUZ na túto tému a odtedy prebehlo niekoľko stretnutí, či už na pôde tripartity Hospodárskej sociálnej rady, naviac stretnutia za priamej účasti pána premiéra, minimálne 5 stretnutí za to krátke obdobie, ak si zoberiete od septembra do konca roka. Takže je to chválihodné, ak sa pozrieme na intenzitu a čas, ktorý bol tomu venovaný. No a samozrejme rokovania na ministerstve, ktoré má v portfóliu túto problematiku, a to je ministerstvo hospodárstva. Ak si pamätáte, prvýkrát predstavený rámec toho, ako pomôcť
podnikateľom bol na tlačovej konferencii po zasadnutí Hospodárskej sociálnej rady, bolo to 24. októbra, kde sme pochválili, tak ako tu sedíme, to, že pán premiér a jeho ministri reagovali na našu výzvu, kde sme žiadali, aby čím skôr predstavili rámec kompenzácie alebo pomoci pre podnikateľov. Vtedy vlastne predstavili tieto zastropovanie cien pre elektrickú energiu a pre plyn. A napriek tomu, že sme vystúpili s pozitívnym feedbackom na tento návrh, upozornili sme, že tento návrh sa týka malých a stredných podnikov a nereflektuje potreby veľkých odberateľov energií. Na to sme sa zhodli a akceptovali to, čo bolo nám prezentované, že je potrebné v najbližších 2-3 týždňoch dôjsť ku riešeniu pre veľkých odberateľov a hneď nasledovalo 26. októbra rokovanie na pôde ministerstva hospodárstva. Tých rokovaní bolo minimálne 5, ktorých sme sa zúčastňovali a došli sme aj k záveru, k návrhu, ktorý samozrejme ministerstvo ako také samotné nemohlo odsúhlasiť, ale akceptovalo to, aké myšlienky boli prednesené zo strany zamestnávateľov. Ten návrh pre pomoc podnikateľov bol veľmi jednoduchý, ale zase veľmi adresný a taký, ktorý sa dal zrealizovať veľmi rýchlo. Navrhli sme, aby od 1.1. tohto roku boli zrušené všetky platby za tarifné poplatky a distribučné poplatky pre všetky podniky na Slovensku, pre všetkých podnikateľov. To by bola okamžitá pomoc, pretože tak ako všetci vieme, konečná cena energie, či je to elektrická energia alebo plyn, je cena komodity a k tomu sú prirátane všetky tie tarifné a distribučné poplatky. Znamenalo by to, že je potrebné vyčleniť balík zhruba 450 miliónov, ktorý by sanoval výpadok týchto príjmov, keďže by podnikateľa neplatili tieto poplatky. A zároveň nad rámec schémy pre malých a stredných sme žiadali, aby v rámci tzv. Dočasného a krízového rámca bola pripravená schéma štátnej pomoci, notifikovaná Európskou komisiou pre veľkých odberateľov energií do konca tohto kvartála. Bohužiaľ, zatiaľ nemáme odpoveď oficiálnu, či tento náš návrh je akceptovaný alebo nie je. Koncom minulého roka sme sa dozvedeli, že ministerstvo už postúpilo tú schému pre veľkých odberateľov na notifikáciu do Bruselu, ale zatiaľ nevieme, čo bude nasledovať, to znamená, koľko peňazí sa alokuje na túto pomoc celkovo, koľko peňazí to bude pre jednotlivcov, na aké obdobie by to malo byť adresné a teda ako ten celý systém bude fungovať a preto tu dnes sedíme. To, čo je paradoxné, ale musím spomenúť, je, že žiadali sme pomoc vo forme zrušenia tarifných a distribučných poplatkov, no bohužiaľ, dozvedeli sme sa pravý opak, že niektoré tarifné poplatky sa zvýšili pre podnikateľov. Pre vašu prehľad, alebo teda také zhmotnenie situácie, veľký odberateľ, ktorý by v prvom kvartáli, v prípade, že by tarifné distribučné poplatky boli zrušené, ušetril necelých 5 miliónov, zvýšením týchto poplatkov, ktoré sú účinné od 1.1. má zvýšený náklad o 3 milióny. Čiže to, čo sme žiadali, dostali sme pravý opak. Nemáme zatiaľ k tomu vysvetlenie, budeme sa dožadovať tohto vysvetlenia, ale ešte raz opakujem, hlavný dôvod, prečo sme sa tu dnes stretli a to, čo chceme s vami komunikovať, je, že nepoznáme systém, nepoznáme finančné zdroje a nepoznáme, aký časový rámec, s akým časovým rámcom môžeme rátať pre pomoc pre veľkých odberateľov energii. Ďakujem pekne a odovzdám slovo kolegovi Malatinskému. Ďakujem pekne. Tak vážené dámy, vážení páni, ja by som chcel za asociáciu zamestnávateľských zväzov sa pripojiť k slovám pánu prezidenta Kyra Varga.
a doplniť ich, že samozrejme schémy, ktoré sme rokovali, sú nedostatkom toho, že by sa nám vláda a predstavitelia nevenovali, ale problém je to, že nemáme ich uzavreté, nemáme ich notifikované a nevieme, či s nimi môžeme počítať. Čo už na to povedať, že sme v posledných dňoch schvaľovali štátny rozpočet, teda naši vládni predstavitelia. Malo to byť ďaleko skôr, ale chvála Bohu za to a vláda už môže vedieť, s čím asi bude počítať. My v našich firmách to úplne presne nemôžeme robiť, lebo my nevieme, aká pomoc nám bude doručená. Okrem toho, za čo ďakujeme, a minulý rok sa podarilo na to množstvo rokovaní, ktoré bolo, tak ktoré naše podnikateľe boli doručené pomoci, to je tých 40 miliónov cez tú DPS-ku a potom tá výzva 2.1 dočasného krízového rámca, ktorý bol schválený s Európskou úniou, koncom roku boli uspokojené požiadavky niektorých podnikov, vďaka za to. Ale silná skupina firiem nemá zatiaľ uspokojivý rámec a dokonca vypadávajú z toho portfólia pomoci. Za mnohých by som spomenul vodárenské spoločnosti, ktorá štruktúra odberu je zložitá, do tej schémy sa nedostanú a 12.2. ešte spísali spoločný list aj vodárenské spoločnosti, aj za našej podpory, aby sa ich situácia riešila. Podobný systém je v železničnej doprave. Takisto sa dostávajú tieto podniky, ktoré na jednej strane sú regulované na svojom odbere, na druhej strane nemajú zabezpečené vstupy, ktoré ich budú výrazne narastať a tým pádom sa tieto firmy dostávajú do existenčných problémov. Ďalšia skupina firiem, ktoré takisto sú není pokryté, a to sú celý ambulantný sektor zdravotníctva a podobne fungujúce firmy, ktoré sú istým spôsobom v prenesenom dopade zvýšených cien energií v priestoroch, ktoré nie sú ich, majú zazmluvnené nájomné spoločne aj s týmito nákladmi. A napriek tomu, že sa o nejakých schémach debatovalo, napriek tomu, že sa sľubuje, že v štátnom rozpočte je na nich myslené, je tam niečo, stále nevedia si títo podnikatelia vyhodnotiť svoj príjem. My sme nejakým spôsobom tlačení našimi členmi, vlastne, aby sme na tento spôsob a na túto situáciu upozornili. Ja chcem povedať jedným slovom, že pomoc, o ktorej sa veľa diskutuje, našim firmám nebola doručená a nie je k dnešnému momentu jasný spôsob, ako bude doručená. Ja chcem tuto upozorniť a vyzvať, aby sme využívali pôdu tripartity na túto diskuziu. Práve v čase, keď vláda nemá dôveru parlamentu, keď vláda je v istým spôsobom v destabilite, ale o podnikateľský sektor, takisto o zamestnávateľov a zamestnancov, ktorí v tých firmách robia, sa opierať musíme, lebo to je tá základná skupina, ktorá túto krajinu v konečnom dôsledku živí. Ďakujem pekne. Dobre, čiže ja sa skúsim vám vysvetliť to, čo to vlastne v praxi pre nás celé znamená. Treba si uvedomiť, že Slovensko ako priemyselná krajina nie je izolovaná. Máme samozrejme nejaké podmienky, a máme aj nejakých konkurentov. Tých konkurentov by som rozdelil na dve skupiny. Jedna sú konkurenti v rámci jednotného európskeho trhu a druhá sú konkurenti mimo európskeho trhu. My tým, že dneska nemáme jasne stanovené pravidlá, máme problém kalkulovať. My dneska nevieme, s akými cenami energií môžeme počítať pre tento rok, čo pri energeticky náročných podnikoch, ako je priemysel,
spôsobuje relatívne vážne problémy. Si zoberte, že také kovačne a zlievárne majú podiel energii na výrobnej cene 40 až 60 %. To znamená, pre nich je kľúčové, aby vedeli, čo to bude stáť. Bohužiaľ, toto, a to už nehovorím o štátoch mimo Európskej únie, áno, kde napríklad v Brazílii je stále cena energie možno 20 eur na megawatt. Čiže tá konkurencia pre nás začína byť skutočne relatívne vážny problém. Ten slovenský priemysel okrem ceny energie bojuje s tým, že je na limitoch pracovnej sily. Je na tým, že má málo v podstate tých základných výrob, ovplyvňujú ho celý ten dodavateľský reťazec, ktorý musí riešiť. To znamená, že dneska spústa firiem rozmýšľa, ako ďalej. Na Slovensku je spústa zahraničných investorov, ktorí tu majú svoje pobočné výrobné závody, ktoré takisto plánujú. A to sa neplánuje na rok. Tie investície sa plánujú na 3, 5, 10, 15 rokov. A je možné, že skutočne niektoré investície zo Slovenska budú z tohoto dôvodu odchádzať. Čiže, viete, urobiť ten rámec 2-4 sme mali robiť podstatne skôr. Ja vám poviem príklad. My ako skupina máme výrobný závod v Chorvátsku, kde chorvátska vláda od septembra minulého roku intenzívne podporuje ako priemyselné podniky, ako čo sa týka situácie v energii. Jednoducho zastropovala ako ceny energie od septembra minulého roku, ako a tie podniky jednoducho majú nejakú minimálnu víziu vždycky na tie 3 až 6 mesiacov, ako budú ten vývoj tých cien energií ako vyzerať. Vy si zoberte, že skutočne ten priemysel dneska sa nachádza asi v najťažšej situácii od druhej svetovej vojny. A všetko letí hore. Nevieme, aké budú energie. Zvýšili sa nám TPS-ky a TSS-ky miesto toho, aby sa nám odpustili. Zvýšili sa nám príplatky za soboty a nedele. A ten priemysel to všetko musí nejak absolvovať a musí sa s tým vyrovnať. Čiže chcem apelovať na to, aby skutočne sme, aby tá vláda začala urýchlene s nami komunikovať o tom, akým spôsobom budeme s tým priemyslom, čo s ním bude vlastne ďalej. Pokiaľ ja viem, ve štvorke je vyčlenený rámec 600 miliónov eur. Ano. Pri podpore 4 milióny eur na firmu, to je pre 150 firiem. Koľko máme dneska priemyselných podnikov na Slovensku? To sú všetko tie otázky, ktoré s nami zatiaľ nikto nekonzultoval. Proste dajú sa tam nejaké čísla bez toho, aby sme vedeli, ako čo za tými číslami bude ďalej. A tým pádom, a druhá vec je, kedy tá pomoc vlastne príde. 2-4 sme dali teraz niekedy, bude v máji, bude v septembri. Ale zálohové faktúry dneska idú na plnú cenu. To znamená, že dneska tí energetickí dodávateľia vám pošlo zálohovú faktúru na 600 eur. Áno, hovoria, dobre, my chceme 600 eur celý rok a koncom roka to potom zúčtujeme. Ale ktorá firma vydrží platiť takéto ceny za megawatt celý rok? Áno, kde je celý ten cash flow tej firmy ako na energetiku a tak ďalej? Čiže tých problémov je strašne veľa. A proste tie problémy sa zatiaľ nerozpletajú a my nevieme, akým spôsobom vlastne na toto máme reagovať. Zatiaľ toľko, ďakujem. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, vždy zo začiatku roka sa páda všetko dobré, tak aj vám. A všetci vieme, že nám čaká naozaj veľmi ťažký rok. Združenie miest a obcí Slovenska v takých troch rovinách vníma túto problematiku. My sme pomerne veľký zamestnávateľ a takisto máme obchodné spoločnosti, ako už bolo spomínané, sme akcionári napríklad vodárenských spoločností, ale tiež vlastníme napríklad tepelné hospodárstva, bytové podniky, kotolne a tak ďalej. No a tu, keď bolo povedané pánom Belajevom, že
ešte ten podnikateľský sektor môže vydržať niekoľko mesiacov, tak vám garantujem, že také tepelné spoločnosti nevydržia ani mesiac. Pretože pre domácnosti boli zastropované energie, nemôžu sa predávať za výrobnú cenu, ale metodika na to, ako docestovať tie peniaze k výrobcom, nie sú. To znamená, že vo februári už nebudú môcť nakúpiť plyn pre to ďalšie obdobie. Nebude sa kúriť v bytoch. Toto je otázka obchodnej spoločnosti, ktorú má vo vlastníctve, a teraz poviem, obec alebo mesto. Druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že my máme 70% príjmu z dane z príjmu fyzických osôb. Ak tieto veľké podniky a podniky vôbec nedostanú pomoc alebo budú problematické, tak ako bolo povedané, budú si hľadať iné miesto na podnikanie alebo jednoducho budú zatvárať. Tým pádom nezamestnanosť sa zdvihne percentuálne, náš príjem bude samozrejme nižší a my sme už prišli opatreniami vlády minulý a tento rok o 618 miliónov eur. A vzhľadom na skutočnosť, že všetky potreby do výšky 80% občania hľadajú práve v tých samosprávach, tak treba čakať, a teraz poviem, radikálne zníženie úrovne, životnej úrovne ľudí v našej republike. Už sa to pri balíčku prejavilo, pretože každý sa pýta, no veď by sme dostali balíček, ale v materských školách, v základných školách, zúškach, stravovaní a tak ďalej, tie peniaze niekoľkonásobne prevýšili to, čo bolo sľubované. A tretia taká úroveň, o ktorej by chcel hovoriť z MOS, sú ľudia. Bankári zverejnili takú štatistiku, že u nás 25% ľudí nemá žiadnu úsporu. A 40% úspor, tí, čo majú, už minulý rok, a to najhoršie nás ešte čaká. Tak uvidíte, koľko bude pohľadávok, nedobytných predpokladám, koľko bude exekúcií a koľko bude problémov, a teraz to nie je Bratislava alebo v Bratislavskom kraji, ale keď sa pozrieť Bránina, potom Svina, Stropkov, celý sever Slovenska a potom Južstredného Slovenska. Tak tamto už naozaj začína byť považné. My vyzývame k tomu, aby naozaj urýchlene sa prijali účinné nástroje na to, aby tie peniaze, tie prostriedky docestovali tam, aby to nezakývalo s priemyslom, pretože ak to zakýva s priemyslom, tak s celou spoločnosťou určite tiež. Ďakujem. Dovolíte teda ešte predtým, ako dáme priestor na otázky, by som chcel taký krátky sumár tomuto úvodnému kolu dať. To znamená poprvé rok 2022, ktorý je za nami. V rámci pomoci pre malé a stredné firmy, podľa informácií, ktoré boli medializované včera, vláda minula necelých 80 miliónov eur pre zhruba 13 tisíc žiadateľov. Ďakujeme. Pre veľkých spotrebiteľov, pamätáte si, minulý rok vláda minula 40 miliónov eur zhruba pre 120 podnikateľov. Ďakujeme. Prvý kvartál tohto roku máme informácie, že ministerstvo hospodárstva je pripravené vypísať výzvu pre malých a stredných a pokračovať v podpore týchto podnikateľov v rámci prvého kvartálu. Zatiaľ nemáme detailné informácie o tom, ale očakávame, že to bude a ďakujeme. To, čo nám chýba, je teda, ako bude vyzerať podpora pre veľkých operateľov, na ktorých sú naviazaní malí, strední a živnostníci. A žiadame teda, aby sme dostali priestor na stretnutie s relevantnými predstaviteľmi ministerstiev, kde ukončíme všetky naše prebiehajúce debaty na túto tému a bude jasný framework, rámec, koľko peňazí sa vyčlení, ako tie peniaze budú alokované, ako tie peniaze budú využívané. Ďakujem pekne. Pani Mašura, Televízia Teatri. Ja by som túto našu diskusiu chcel zasadiť aj do aktuálneho kontextu. Samozrejme, netvrdím, že to je vážne aktuálny. Ale teraz vyšli čísla štatistického úradu, výkon priemyslu za november, minus 11% medziročne. Tak chcel som sa vás opýtať, aj v súvislosti s tým, čo vy tu hovoríte, spolu s tým súvislím, že čo to vlastne po vás spôsobilo
a aké sú teda očakávania na tento rok v súvislosti s tými energiami, ktoré vy hovoríte. Ďakujem. Ja začnem, ak dovolíte, kolegovia. Dalo sa to očakávať. My sme ohlasovali už koncom prvého polroka, že vstupujeme do veľkej recesie. To znamená, ak si uvedomíme, že rok 2021 bol geniálny z hľadiska podnikania naprieč všetkými sektormi národného hospodárstva, tak ak porovnávame štvrtý kvartál tohto roku s štvrtým kvartálom minulého roka, tak ten prepad sme museli zaregistrovať. Bohužiaľ musím konštatovať, že zatiaľ nevidíme svetlo na konci tunela ani pre prvý kvartál budúceho roku. To znamená, ten dopyt samozrejme ešte nestúpa. S tým stúpajúcim dopytom prichádza zvýšenie cien našich produktov a to zatiaľ teda nevidíme. Samozrejme, ešte sme potom po sezóne, po vianočnom období, čiže ešte aj to je vplyv, ktorý má na negatívny dopad na podnikanie, ale všetky múdre hlavy, ktoré nám dávajú makroekonomické ukazovatele, zatiaľ hovoria, že prvý kvartál nemôžeme očakávať nejaký rapidný zostup. Dobre, to je to, čo sme vám hovorili. Jednoducho, tí podnikatelia dneska bojujú a samozrejme, vy viete, že z dôvodu chorôb, covidu, vojny čiastočne zlyhávajú dodavateľské reťazce. Ako môžem vám potvrdiť, že to má obrovský vplyv na skutočne na tie priemyselné podniky. Jednoducho si musíte zobrať, že vám môže chýbať jedna drobná súčiastka, nie ste schopní dodať stroj za 100, 200, 300 tisíc eur, alebo jeden výkovok, alebo šrúba, alebo ja neviem čo. A je pravda, že ceny surovín, áno, z tohoto dôvodu začali klesať, čo je pre priemysel, dá sa povedať, pozitívny trend. Len takisto, ten priemysel má obrovskú zotrvačnosť. Vy keď vyrábate nejaký zložitejší výrobok, áno, vy začnete nakupovať tie suroviny možno 3, 4, 5 mesiacov pred tým, ako začnete vyrábať a potom vyrábate ho povedzme ďalšieho pol roka a potom ho dodáte. To znamená, že nás ešte stále ten priemysel čiastočne dobiehajú tie vysoké ceny z minulosti. Áno, ono sa to samozrejme v tých priemerných cenách potom už začalo postupne znižovať, ale zatiaľ tie ceny sú vysoké. Tá spoločnosť sa zasekla, áno, to znamená, že ľudia jednoducho jednak z dôvodu zvyšovania cien základných súrovín a tak ďalej prestali niektoré výrobky nakupovať. Dneska si poviete, dobre, tak mám doma ladničku 3 roky, chcel som ju vymeniť, ale ešte 3 roky mi môže slúžiť, áno. Čiže si myslím, že toto v tom myslení obyvateľstva dneska jednoducho je a tým pádom bude chvíľu trvať, zakiaľ to obyvateľstvo získa znovu tú istotu. Toto je to strašne dôležité. Aby získalo tú istotu, že jednoducho si to bude môcť v budúcnosti dovoliť. A tretí problém je, že samozrejme my nevieme dneska okamžite preniesť celkovú výšku inflácie domzdových výnosov. To znamená, že všetky priemyselné podniky a celá spoločnosť nejakým spôsobom dvíha tie ceny. Ale tie platy budú sa dvíhať povedzme ešte 2-3 roky, zakiaľ sa dostanú na tú úroveň, ktorú mali povedzme pred 2 rokmi. Musíme si to jednoducho povedať, je to tak. Nikto to dneska nevie urobiť takto. V tom národnom hospodárstve všetko so všetkým súvisí a dobre vieme, že keď my sa tu dneska bavíme o energiách. Energie sú samozrejme základným vstupom každého podnika, ale nie len podnikateľa, aj počuli sme samozrejme verejné sféry a každej domácnosti. No ale tieto ceny samozrejme majú vplyv a vôbec celková krízová ekonomická situácia vo svete má vplyv aj na jednotlivé komodity, ktoré tí podnikatelia využívajú. To má vplyv samozrejme na nárast cien všeobecne a vieme dobre, že keď zdraží energia, zdražia vstupy do chemickej výroby, tak samozrejme aj ten výstup napríklad z takého dusla šala na hnojiva bude samozrejme enormne mnohonásobne väčší.
No a ten agropodnikateľ, ktorý teda musí zase rozmýšľať, či môže si toho toľko nakúpiť ako v minulosti, či predá ten svoj výrobok, či bude záujem, lebo aj ten spotrebiteľ, ten občan bude na konci dní šetriť na tých svojich produktoch. Takže tento reťazec, samozrejme, keď nebudeme sa snažiť vyvažovať, a o tom sme tu, my poďme s vládou pomôcť, aby sme vystabilizovali ten systém, lebo keď ho necháme rozhasiť, my sme samozrejme Slovensko, kvapka v mori, táto problematika, ktorú ste spomínali, je samozrejme nadnárodná, celosvetová. Ale keď nebudeme vyvažovať rozbalancovanie u nás, tak budeme mať problém. Takže to je veľmi dobrá otázka, aby to percento nestúpalo, tak práve aj preto sme tu. Ďakujem. Dobrý deň, Amerika TVS. Ja by som vás potom poprosil, aby mi dal na rozhovor, ale takto verejne možno, že skúsme si povedať, tá politická situácia je komplikovaná, vláda nemá dôveru v parlamente, teda zatiaľ nie je nejaká väčšina. Rozpočet má rekordné deficity. Z tohto hľadiska, ako vidíte tú pravdepodobnosť, že vám príde nejaká pomoc, že sa to dá vyriešiť vzhľadom teda na nejaké napnuté rozpočtové stavy, na politickú neistotu? Ja osobne vidím tú pravdepodobnosť veľmi vysokú, pretože rozpočet je odsúhlasený. Bolo nám rozpovedané alebo rozprávané, že kým nebude rozpočet, nebude môcť byť žiadna pomoc. Rozpočet na rok 2023 máme odsúhlasený. V rámci rozpočtu máme balík 1,4 miliardy na podporu podnikateľov kvôli vysokým cenám energie. To je rok 2023. Z roku 2022, minulého roka, rozpočet bol navýšený pre minulý rok zhruba o 900 miliónov opäť pre pomoc, pre podnikateľov kvôli vysokým cenám energie, ale aj pre domácnosti. Pre domácnosti tá pomoc ešte v minulom roku nemusela byť vyčlenená, pretože všetky domácnosti mali zastrešené ceny energie. Počuli ste, to som hovoril, že sa minulo zhruba 80 miliónov minulého roku z tých 900. To znamená, ten prebytok očakávame, že sa bude použiť v roku 2023. Čiže ak si prirátate 1,4 plus 800, máme viac ako 2 miliardy eur, ktoré majú byť použité na pomoc podnikateľom kvôli vysokým cenám energií. Očakávam, že sa nájde politická vôľa, pretože ešte raz dôrazním, pracovné skupiny na odborných stretnutiach došli s návrhom riešenia, ale keďže nemáme povedané to mäso na stole, očakávame, že sa nenašla politická vôľa. Chceme, aby tá politická vôľa sa našla, aby došlo k tomu, že podnikatelia nájdu pomoc na Slovensku kvôli vysokým cenám energie. Ja chcem povedať, tak naši zamestnávateľia a ich zamestnanci proste nenesú vínu za to, že máme v tejto republike takú rozhádanú politickú situáciu. A práve preto chceme na to upozorniť, aby politici neboli zahľadení toľko do seba, keď častokrát spomínajú, že robia tu všetko pre ľudí. Tak väčšina ľudí v tejto krajine je zamestnaná vo firmách, ktoré spravujú alebo ktoré sú členovia našich organizácií, ktoré zastupujeme. A preto si myslíme, že toto by mala byť jedna z najväčších priorít ich činnosti, aj keď sú poverení, aj keď dostanú treba z nejakú dôveru, alebo akýkoľvek spôsob budú vládať na to, aby vládli ďalej. Môžu aj v tejto chvíli rozhodovať, môžu aj v tejto chvíli prijať opatrenie. Ja verím tomu, že aj pani prezidentka dobrú schému, ktorú navrhnú, podpíše a môže byť realizovaná. Naši občania na to čakajú, naši zamestnávateľia a zamestnanci tiež. Ja, dovolíte, ako nepodnikateľ, ono si treba uvedomiť, že štát nie je akože v komfortnej finančnej situácii. My sa blížime k 60, alebo už sme prekročili 60% schodku HDP. Keď si vezmete radu pre rozpočtovú zodpovednosť za parametre, ktoré boli dané na minulý rok, tak v podstate okrem nezamestnanosti sa
nesplňovaný jeden, alebo s veľkými problémami. A treba si uvedomiť, že toto bude musieť raz niekto z niečoho a niekedy zaplatiť. Toto sú veci, ja to poviem takto, rozpočet, ktorý bol schválený, my sme namietali ako Združenie nezávislých Slovenska, pretože niektoré príjmy sú nereálne. To vieme už teraz, sú nadhodnotené a môžeme mať problém. Ja som sa teraz s pánom Bielajovou komunikoval, ono je to takto do 31.3. v podstate sú, a teraz poviem nejaké garancie o tom, čo sa týka energie, respektíve náhrady za tie vysoké energie ako také rozpočtované nie sú. A treba sa spýtať teda, odkiaľ zdroje, alebo ako to finančne vyriešiť, pretože ten schodok HDP je vysoký, máme infláciu, ktorá je harmonizovaná na 14,7%, niektoré komodity ako potraviny a lieky sú, a teraz poviem, nad 25%, už to sú obrovské záťaže a s týmto sa treba vysporiadať. A čo ste hovorili o tej politike, toto je v najnevhodnejšiu dobu, že práve u nás v takejto dobe je takýto, a teraz poviem, nestabilný stav, ktorý by mal naopak veľmi pružne, promptne prezieralo riešiť tieto problémy a my ako keby sme prešlapovali teraz na mieste. Ja by som to asi tak povedal, my nie sme politici, čiže ja by som nedal komentoval politickú situáciu, ktorá to dneska je, ale je pravda, že ten štát má spoustu problémov v oblasti vzdelania, zamestnanosti, priemyselnej výroby a spustiť ďalšie veci a bude potrebné v krátkej dobe tie veci konečne rozsekávať a začať to riešiť. Ako. Kto to bude robiť, jak to bude robiť, o tom asi rozhodnú občania tohto štátu. Pokiaľ už nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujeme a páni vám budú k dispozícii aj na individuálne rozhovory.